Zároveň, samozrejme, a ja to vždy opačne na tú tortu. Takže, dnes tortu dostane len ten, kto zvládne pracovať s tanierky, hej? S týmito. Takže dávajte dobrý pozor, budete mať každý len 3 pokusy a potom torta prepadá prospekt Ronalda McDonalda. Pripravení? Sledujte. Chytí prstenicu pred 25 rokov. Tanier, čo vymysleli súdruhovia v NDR, áno, plastový, tak pohoda. Tak toho roztočí, tak toho tu dám. Áno, a prípadne ho môžem takto vyhodiť a chytiť. Tak toho hladne, hladne, a nekúkajte mi to. Tak toho. Má, daj pas takto, či máš zaslúhaný. Tak, nech sa páči. Áno, pozor, rozdáme, nech sa páči. Áno, nemusíš, budeš jeť rukami. Áno, dievčatá sú predsa len také, vieš, gusto, oni chcú stanie rozdávať. No tak poďte. No, 3-4. Ešte si to nepremáš, ešte dva pokusy. No. Pozor! Veď one, zabijete si one súrodencov. No, tak. No, poďte. Vieš?